Sú tu opäť cyklopotulky, tento raz z regiónu Gron. Grónsky región? Nie grónsky región, žiadne ľadové pláne, ani veľryby, ani ľadové medvede. Sme na Pohroní. Takže to za mnou je Hron. Áno, to za tebou je rieka Hron a tá cyklistika, ktorá tu bude, bude naozaj nádherná. A ja sa nechám ráda okouzlovať. Spomínaný región Gron je vlastne stredné Pohronie. Tunajšia oblastná organizácia cestovného ruchu si vybrala pomenovanie Gron, ktoré má svoje korene v starogermánskych jazykoch. Ide o veľmi pekné okolie Novej Bane, kde naše dnešné putovanie začíname. A to hneď pekným stúpaním, veď rieka Hron je obklopená lesnatými kopcami. Přijíždíme do oblíbeného ski areálu Drozdovo, kde už jsme netrpělivě očekáváni a rovnou se vydáváme vzhůru po sjezdovce k tratím nově vzniklého bike parku. Ten se tu budoval v průběhu léta a nyní tu dychtivě čeká na naši testovací jízdu. Jsme na lyžařském kopci na Drozdove, ale vzniká tu jeden nádherný bike park, tak co vlastně obsahuje, kolik je tu zaujímavých dráh? No, zatím se nám podarilo postavit 3 dráhy, máme v pláně aspoň 7 a se to podarí a dotáhnout čím víc lidí sem a zpropagovat hlavně tuto lokalitu. To je všechno super. A najde se tady i něco pro bázlivější cyklisty? Najdeme různé dráhy, jsou tu ale cross country dráhy pro bicykle, kde bývá vlastně slovenský pohár, tu vždycky jedno kolo a treba vyzkoušet. I když nepatřím k milovníkům střemhlavé jízdy, neodolala jsem a prověřila jsem alespoň mírnější úsek tratě a pomalu začínám této disciplíně přicházet na chuť. Budu muset ale ještě hodně potrénovat. No, tak babi to zvládli, to bola tá ľahšia časť. Lukáš, ale my máme niečo ťažšie. No, my máme určite niečo ťažšie a môžeme si to rovno dať. No, tak poďme na to. Poďme na to. Jednosmerné cyklistické zjazdové trasy, takzvané single traily, sú perfektným športovým zážitkom. Aj na Drozdove si viete vybrať podľa obťažnosti. Kvalitne pripravené stopy využíva na tréning aj slovenský forcrossový pretekár Lukáš Paštrnák. Asi je tu takých možností na tréning k neúrekom, čo? Tak je to tu strašne toho veľa. Hlavne ja môžem trénovať každý jeden deň v týždni na inej dráhe. To je neuveriteľné. Je tu fakt neskutočne veľa toho. Parádne tréningové podmienky. Vyzerá to tak, že región Gron je bicyklovaniu naozaj raj zasľúbený. Tak to teda áno. Môžeme byť hrdí na to, čo máme. Z Drozdova sme sa vybrali smerom na Veľkú Lehotu, kde sme hľadali prameň rieky Žitava, ktorá k svojmu ústiu do rieky Nitra má takmer 100 km. Úchvatná príroda nám ukázala aj také skvosty ako modlivka zelená či unikátne jesienky. Ďalej pokračujeme červenou trasou s názvom Bajkom okolo Novej Bane až na vrch Vojšín. Krásny výhľad na všetky strany. Tak môžeme vidieť vrch Táčnik, ďalej môžeme vidieť pod nami dedinku Malá Lehota. Z druhej strany vidíme vrch Dobor a za nami je Pohronský nebo. Sjezd z Vojší na Polukách odkrývá kouzelný výhled na celou vesničku a tak s holkama sjíždíme obezřetně dolů, kochajíce se přitom okolím. Jeno zatím opět nabral závratnou rychlost, doslova nám ulétl a bude si na nás muset počkat u Lehotské kapličky. Ideme teraz do Kľakovskej doliny, aha, tu máme cyklistu, ktorý už od 9. ráno túto Kľakovskú dolinu zbeháva a zjazdieva, tak aké to bolo? Tak dneska je krásne počasie, perfektné, takže som si to užíval. Vyšlapal som si po asfaltke, lebo je to trošku pohodlnejšie, potom som vyšiel na hrebeň a už potom som dával taký trailík. Trošku bláto, po hrebení som vyšiel až do Píly a teraz Mozárovou dolinou som sa dostal zase naspäť na Mazovec. Čo viac, keď vám to cyklista odporučí, treba prísť. Sjíždíme malebným údolím asi 5 km do Píly. A tentokrát křičím v duchu nadšení. Serpentiny nás vedou do provoněného lesa. Cesta je sice trochu rozbitá, ale pro cyklisty bezvadně sjízdná. Pozvolné klesání romantickým kaňonem mi působí nepředstíranou radost. Jsme zišli spojkou do Kľakovskej doliny a tu bychom se mohli pozrieť například do Drevničky v Hornom Župkove a potom k mostu Pokúty, kde plánujú Lesy Slovenskej republiky robiť v budúcnosti cyklotrasu, lebo trasa je veľmi fajn pre bicykle, táto hlboká dolina. Po modré cyklotrase míříme do vesničky Horný Župkov, kam nás nalákala návštěva malé dřevěničky. Ta se nedávno stala po smrti posledního majitele malým nostalgickým muzeem, a to zásluhou dochovaného téměř původního stavu a vybavení. To ľudia podonášali do psi. Čo je tu všetko, to ľudia podonášali do psi. Doma od doma starý volač, tak to podonášal. Keď dopríde, ja to otvorím. Ja som doma žiť.
Domáci tu pravidelne organizujú súťaž v drevotesaní. Diela rôznych autorov sú aj na priedomí podmanivej drevenice. Naša jazda peknou prírodou pokračuje v hlbokej doline. Poznajú ju tu aj pod názvom Pokutská. Kvalitná asfaltka sa prepletá so železničkou, pričom nádherný kamenný most z roku 1926 len dokresľuje technickú zručnosť, a zároveň citlivosť k prírode Pohoria Vtáčnik od vtedajších staviteľov. Práve sme objavili významné lesnícke miesto Pokutský most v Pokutskej doline a zistíme, že to zaujímavá technická stavba, dvojoblúkový most, ktorý spájal dve nákladiska dreva. Po moste dnes nejezdí vlečka, ale procházejí se tu koně. A na jednom z nich sedí slovenský trojnásobný mistr westernového rodea Lubo Urban. Ahoj. Odkud jste? Tu dnes z nedalekého ranča. A můžeme se podívat? Samozřejmě, můžete jít s námi. Tak pojedem za váma. Pojďte, nech se páči. Krásny úsek, kam nesmú autá. Ideálna situácia pre cykloturistiku. Aj vďaka lesom Slovenskej republiky by tu už onedlho mala byť značená cyklotrasa, ktorá vás celou dolinou dovede až k partizánskej chate. My však ideme opačným smerom, pod Ostrý Grúň. Tam nás už čaká náš nový kamarád Ľubo z ranča. Nazdar. Vítajte, konečne ste prišli. Poďte dnu, nech sa páči. Máme to už pripravené. Vybudovali to tu Ľubovi rodičia a dnes je to príjemné miesto oddychu. Množstvo trofejí hovorí o úspechoch v rodeu, mne sa podaril úspech aj s udicou pri rybníku. Presne takto si tu môžete chytiť pstruha, ktorého vám okamžite pripravia podľa tajného a vynikajúceho receptu. A protože je tu v nabídce i jízda na koni, nemohla jsem ji nevyzkoušet a zvlášť, když jsem osedlala zlatohříváka, na kterém se učí jezdit i děti. Pohled z kola už znám, ale odsaď je to ještě lepší. Deň sa pomaly chýli ku koncu a nám sa ani veľmi nechce späť do sedla. No ešte musíme vystúpať do jedného sedla pod čiernej cyklotrase, ktorá vedie osadami Hrabičova cez Hríbovcov, popri Kaplnke až do doliny Neboj sa. No my pri Kaplnke odbočujeme a mierime späť do Lughronu, konkrétne do Bzenice. V Bzenici navštevujeme budovu bývalé školy. Nachází sa zde pamätní místnosť národního buditele a rodáka Andreja Kmeťa. A budete-li mít štěstí jako my, výklad vám poskytne jeho skutečný potomek. Aj ľavý breh Hrona tvoria pekné kopce Štiavnické vrchy. Tento raz sme sa vybrali dolinou do Vyhní, kde stoja kúpeľné hotely. Hotel Termál poznám už zo známej cykloakcie Parasport 24 Tour. Na cyklistov sú tu veru pripravení. My sa tešíme na výbornú večeru od šéfkuchára Janka. Dobrá nálada nám veru nechýba. Vyhne. Ja sa nestačím divieť, že som sa ocitla v lázních. No áno, my sme si tiež nevedeli predstaviť, že vo Vyhniach by mohli byť také kúpele, ako aj my máme. Ale v podstate Vyhne sú staré kúpeľné mesto. A preto aj kniha, ktorú máme pred sebou, hovorí o stratených kúpeľoch Vyhne. A kúpeľnická tradícia má tu veľmi dlhú históriu. Korene siahajú až niekedy do starej Rímskej ríše, kedy údajne tu už boli objavené teplé pramene. Ale v podstate najväčšiu slávu zažili v 19. storočí, v druhej polovičke 19. storočia, kedy Vyhne a kúpele Vyhne patrili pod Banskú Štiavnicu a slúžili ako mestské kúpele Banskej Štiavnice. A na závier ideme pochopiteľne do lázní. Bazény se plní každý den čerstvou minerální vodou, vyvěrající z termálního pramene přímo pod hotelem. Její blahodárné účinky na pohybové ústrojí prověřujeme na vlastním těle. Mezi námi děvčaty stejně báječná je i na pleť. A té své jsem se rozhodla prospět navíc ještě v sauně a páře. A to Klára ještě nevyzkoušala masáž. Niet lepšího závěru cyklopotuliek. Tak dovidenia pri tých dalších.